mená. My sme barani a máme tvrdé čela. Veľmi ostré rohy nikto na nás nemá. Takže po týždni je tu opäť šnúra, tentokrát je ale víťazná. No a my vítame v štúdia Mária Rota, ktorý sa postaral aj o to krásne skóre, ktoré máme 18-5 po jednom týždni, takže vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne. A to bolo 1+1, aby sme teda zase nepreháňali, lebo Hanzi sa nám trošičku zase otrhol. Ja len hneď na úvod trošku, aby sme odľahčili, lebo ty si myslíš, že to všetko príde nakoniec, ale ono to niekedy začína. Ja keď som ti volal, ty si sa včera naozaj úprimne potešil. Mňa to samozrejme tiež potešilo, že sa tešíš, že ideš do štúdia. A povedal si mi, nevolaj chalanom, aby na mňa nič neprezradili. Tak len na úvod, aby si vedel, ono to funguje tak, že tí chalani to vedeli skôr ako ty, že sem ideš. Takže ja som najskôr volal chalanom, mám toho naozaj veľa. Výsledky boli skvelé, to je taká hokejová parketa Vlasta Plavuchu, takže Vlasto, ja to asi dnes nechám odštartovať viac menej tebe. Výsledky boli úžasné a to si si pýtal minulý týždeň, takže ideš. Samozrejme, áno, pred týždňou sme sa rozprávali o tom, že už sme šňuru mali, ale tá bola akurát s tým, že sme 3 zápasy po sebe prehrali, čo sa nám za 2 roky nestalo. Tento rok sme zase nemali takú šňuru, že by sme mohli povedať, že táto nás nejakým spôsobom niekde posunula, a tento týždeň to prišlo, teda máme už za sebou 3 zápasy za 9 bodov teda. A hlavne to, čo nás veľmi potešilo, je, že sme naozaj dali v priemere 6 gólov na zápas, čo si myslím, že je za týždeň unikát. Tak povedz nám, ako to vlastne bolo a čo sa stalo, že z ničoho nič nám to začalo zase padať. Tak povedali sme si, že sa musíme konečne presadiť, a hrali sme prvý zápas proti mladým hráčom, proti 20-ke, a verili sme si na ten zápas. Povedali sme si, že sa musíme chytiť a konečne sa aj dokázať strelecky presadiť. A sme radi, že sa nám to podarilo a že tie gólové hody sme udržali aj v ďalších 2 zápasoch. A nebolo to len v jednom, v dvoch, ale sme radi, že všetkých 3 a máme 9 bodov. Ale ten 20-kový sme teda pre divákov trošku spestrili, samozrejme, keďže sme po 2 tretinách vyhrávali 3-0, tak hneď sme si to museli trošku vylepšiť a bolo z ničoho nič 3-2. Ale v konečnom dôsledku aj tak nakoniec tie góly sme dali, ale zase nejaký taký krátkodobý výpadok, čo by sa nám mohlo v najbližších zápasoch, ktoré budeme mať naozaj silných súperov, aj vypomstiť. No, je to naša asi najväčšia chyba v momentálnej dobe, lebo nehráme celých 60 minút. Vždy je tam nejaká pasáž zápasu, že robíme nejaké chyby, a keby bude lepší super, tak isto nás za tie chyby potrestá a musíme sa sústrediť, aby sme celých 60 minút hrali tak, ako máme, a aby sme neinkasovali žiadny gól alebo nespravili nejakú hlúposť, čo nás bude neskôr mrzieť. So Skalicou sme boli na nulu doma. Čaká nás najbližší zápas Zvolen. Ako udržať Zvolen na nulu? No, to bude veľmi ťažké. Ale budeme sa snažiť isto, čo najdlhšie držať taký nerozhodný stav a strieť viac gólov ako super a odniesť aj z tohto zápasu 3 body, aby sme tú šnúru natiahli čo najviac zápasov. Tá šnúra z najbližších zápasov, ktoré sú naozaj ťažké, Zvolen, Nitra, Košice, tak takýchto 9 bodov by naozaj všetkých fanúšikov bystrického hokeja potešilo? Isto by sme brali tie body úplne inak ako s týmito supermi, čo sme dosiahli teraz, a budeme sa snažiť, aby to tak bolo, a aby sme si tých 9 bodov naozaj získali a udržali si to miesto v tabulke a posunúť sa aj niekde vyššie. Potom by sme mohli aspoň povedať, že to by naozaj boli pekné Vianoce, lebo aj po tých peripetiách a tých takých zaváhaniach a nejasných výsledkoch, ktoré nás niekde stále niekde posúvali z hora na dol a nebolo to také presvedčivé, tak naozaj by sme potom mohli povedať, že asi sa konečne tá Bystrica rozbehla a už naozaj ku koncu sezóny by to mohlo byť lepšie. No, dúfame, že sa ku koncu sa posunieme čo najvyššie v tabulke, aby sme mali čo najlepšiu výchozú pozíciu do toho play-off a aby sme hrali o tie vrchné priečky, a potom v play-off to už je iná súťaž, tak uvidíme, ako to dopadne. Som ti dal veľký priestor, až mi vyschlo v krku, som si chcel vypýtať pohár s vodičkou, lebo že trošku som si tak odsadíky, premraskol. No a teraz prichádza moja hodinka. Ale nie, každopádne zostaneme stále v tom hokeji. V podstate hovorili sme o tom 1+1. Ty si dal gól proti slovenskej 20-ke. A to bol taký gól, ktorý ti, myslím si, že okorenili tvoji spoluhráči, pretože, vieš,
väčšinou, keď dáš gól, tak sa ideš tešiť so spoluhráčmi a ukazuješ na toho, kto ti prihral, ale ty prvé, čo si ukazoval na rozhodcu, ja som ho dal, takže skús to nejak vysvetliť. Chlapci si to tiež všimli, takže predpokladám, že nejaké tie kapky si dostával počas týždňa. Všimli si to isto všetci, ktorí tam boli a neviem, bol to taký zhon pred bránou a ten puk Marcel Petrán vystrieje a ja som ho tečoval a nechcel som si nechať ujsť prvý gól sezóny, tak som trošku naznačil za to, že som ho tečol ja a nakoniec to tak dopadlo. Chalani si na mňa zgusli už hneď aj cez prestávku a po zápase ani nevravím. Vlastne ty to poznáš, nie? Že ja si niekedy spoluhráčom púšťal góly. Každý gól si musíš pýtať, lebo v konečnom dôsledku na konci sa účtuje a niekde sa to musí aj zrátať. Ale zase si aj nabíjal v Žiline, takže tam je to Ačko jedno. No, tam sa mi to podarilo hneď v prvom striedaní. Sme išli s Gašpím a dili som na Láda a dali sme hneď v prvom striedaní gól, takže to ma tiež trošku nakoplo. Mišovi Hanžušovi si trošku pokazil ten čistý hat-trick proti slovenskej 20-ke, lebo ten sa rozbehol poriadne. Nič ti nehovoril Mišo? Nie, nič. On ho nakoniec dal, ale nedal ho 3 za sebou, ale potom neskôršie, takže určite bol aj on spokojný. Bolo by asi super, keď Miša sme tu mali asi pred 2 týždňami a teraz mu to začalo tak sypať, že by si sa mohol popri ňom chytiť aj ty, lebo väčšinou to býva tak, že každý, kto príde aspoň na chvíľočku k nám do štúdia, takže potom aj nejaké góly dá viacej, takže sa budeme tešiť, že budeš zase tých gólov dávať viac. No, keď by to bola pravda. Vieš zase ukazovať rozhodcovi. Skús dať taký, že budeš musieť ukázať, že to bude jasné, že to nebude tečovaný. No, tak by som bol najradšej. A tak hokejku máš pripravenú asi dobre, Vlasto? Zakýva nám na tribúnu potom. Ukážem, dobre, že som tu bol. No tak hokejku máš takú, že si ju nemýliš v kabíne, lebo nie. Vieš, niektoré sa vyrábajú na mieru, mierovky, však vlastne to nie, hoci kto si to môže dovoliť, samozrejme, ja ale ten, kto si to nemôže dovoliť, tak ten si lepí na hokejky svoje meno. Neviem teda, ako je to v tvojom prípade, aspoň teda no, v minulej sezóne. Čakal som presne to. Toto si vedel, že príde? Vedel som, jasné, uh-huh. To bolo akcii ako prvé. Uh-huh. Si vedel, ale mal som no také 2 svoje mierovky, ale tie sa rýchlo zlomí a už potom som mal tie klasické. Došli lepky. Neboli golové. Ale počul som aj, že ty dokážeš tak celkom dobre takticky, napríklad keď sa ide do Popradu, neviem, že či je to v rámci taktiky, že potom takí tí najproduktívnejší alebo historicky najlepší strelci ligy, nechcem menovať, že potom sú tam nejaké telefonáty po zápase, takže asi si sa zapáčil jednému hráčovi a teda dcere a tak, ako to tam funguje. Mal by si to vysvetliť? A to bolo len taká zhoda náhod, to neviem, ako sa vôbec stalo po zápase, len mi prišla taká správa a to sme už potom ani dáko neriešili a to ako rýchlo začalo, tak aj skončilo. Aha, takže ten, kto vie, kto dal najviac gólov v lige, tak si meno povie, vidím, že si to tak diplomaticky chcel nechať. Chlapci boli veľmi zvedaví, že ako to vysvetlíš. Ale tak preto som sa ťa pýtal, že ako je to teda s babami. Ja som si vlastne nachystal tú jednu vec, lebo si povedal, že či bude mať aj nejaké fotky. A môžeš sa prípadne dnes prvýkrát aj pošlo posledný krát otočiť, lebo mám tu niečo pripravené pre teba špeciálne. No, tak. Takže toto nechápem. Už teraz viem, že chalani ti hovoria Turek, hej, trošku tá podobnosť tam niekde je, ale od úvodu, ako to prišlo, tamto ten golierík. To boli mladé časy. To boli mladé časy, leteli, že, no. za to si ťa chalani veľmi doberajú, taký manekín, modelka. No a toto je tvoja nová profilovka na Facebooku, takže keďže si bez baby, tak myslím si, že na toto by sa mohla nejaká chytiť. A tam je už asi 3 alebo 4 roky, takže z dovolenky a neviem, zatiaľ to netreba dáko meniť. Teraz už je to lepšie. Čiže štuplík, alebo čo to tam ešte bolo, nič, motorová myš, to je jasné. No a keď sme boli vlastne na tom Facebooku, tak neviem, to tvoje meno naozaj ako doktorské, hej, že tituly pred menom, za menom Rio, Mario a neviem ako, Olympiáda Rio je letná. Hej, čiže tam, aj to kvôli tomu som stal. Hej, že by si sa ešte na nejaký letný šport chytil. Hej. Prečo také dlhé meno? Ale nie, to ma napadlo len tak, že Rotio, Rio, Rod, Mario, nie. Každý má len také svoje klasické a ja som to chcel dáko živiť a neviem, dáko sa mi to tam posunulo dať a ostatní ma už tak začali volať, tak hovorím, že si to tam nechám a už to je tam dlhšiu dobu. Vlasto, ešte máš niečo, lebo ja mám. Ale nie, to by som samozrejme nadviazal možno aj na teba, pretože stále sa mi črtá ti povedať Deško Rod, lebo vlastne všetci ťa tak volajú.
Teda chalani mi povedali, že ťa volajú aj inak, ale to sem nemôžeme použiť. Takže to nie, ale Deško Rod, a to neviem, či to nechám teraz vysvetliť Vlasta, alebo ja som teba, alebo... na začiatku som sa aj tak zasekol, že teda idem mu povedať Deško. A vrej, to som tak mohol otcovi povedať ešte, keď som s ním hrával, teraz mi je to už ťažšie rozprávať, takže stále to bol malý rotík, lebo samozrejme veľa tých centimetrov nemá, ale on to zase má väčšie hokejové srdce a to naozaj na tom ľade vidno, keďže my, čo trošku sa na ten hokej pozeráme, tak nás tešia takíto hráči, takéto typy, ktoré naozaj odovzdajú od prvej do poslednej sekundy to, čo naozaj sa od neho čaká na tom ľade niekedy aj viac. To meno ti nejak prischlo, alebo už si sa s tým zmieril, že ťa premenovali chlapci z Mária na Deška? Už som sa s tým zmieril. Už aj noví chalani vždy, čo prídu, tak nie, niekedy nepoznajú moje meno celé, ako sa volám normálne a všetci mi hovoria Deška. A potom, keď ma náhodou niekto osloví Mário, tak sa pýtajú, že koho volajú. Ktorého brata. Je to už také moje hokejové meno. No, ja si myslím, že to bolo také fakt naozaj ľahučké štúdio. Trošku sme si dnes sa rozhodli, že ho zamiešame. Zatiaľ, čo ja vás dvoch chlapci pošlem preč, tak ja si sem ešte do štúdia pozvem Michala Juraška, kapitána zvolená. A možno to je také špeciálne, pretože to derby sa blíži. Ty si teraz zažil nejaké tie zápasy, ale musím povedať, že nie až také s takým nábojom ako derby. Čiže čo to pre teba znamená, možno, že či máš do tej ďalšej časti mojej relácie nejaký odkaz pre zvolenského kapitána. A tak takýto zápas som ešte túto sezónu nezažil a určite sa na to tešíme všetci ako hráči, takisto aj fanúšikovia. A veríme v to, že si z toho zápasu odneseme 3 body a tú šnúru natiahneme. Toto bolo také sladké ako na tej fotke. Skús trošku pritvrdiť. Mám tu o chvíľočku Juraška, možno sa budete míňať ako vyťahu. Ale myslím si, že s tvojou výškou asi mi nepovie, že prišpendlím ho mantinel. Na to sú iní hráči. Nie, tak určite si tam nič nedarujeme. Bude to derby, bude to určite vypätý zápas a určite na tom ľade každý odozdáme to maximum a veríme, že odídeme šťastne z toho ľadu a bude to víťazný zápas pre nás. Ty sa nadýchoval ešte vlastne. Posledný tvoj nádych dnes. Aby bol ten mikulášsky víkend darčekový pre bystrických hokejistov, nie pre zvolenských. Presne tak. Takže toto bola tá časť a teraz som zvedavý, čo poviete, keď sa budete míňať s Míšom Juraškom túto medzi dverami. Ale každopádne, ste v presile. Takže ďakujem ešte raz Mário Rod alias Deško. No trošku sme sa zabavili a dúfam, že sa budete baviť tak aj v piatok. Piatok teda veľké derby, ale relácia ešte nekončí, pretože ako som avizoval, do štúdia o chvíľočku príde zvolenský kapitán Michal Juraško. Takže hostia sa nám vymenili, prišiel Michal Juraško, zvolenský kapitán, ktorého vítam v štúdiu, ahoj. Ďakujem pekne. Musím to vysvetliť, v podstate zostali sme v rovnakom šate, celé štúdio, ale v rovnakom šate zostali aj hostia, tak bolo to zaujímavé, keď sme sa práve pri tom výťahu míňali s Máriom Rotom a zistil som, že máte rovnaké košele, tak čo chalani, takéto dohody pred derby? Tak vidím, že asi je úzky profil obchodov v tomto Banskobystrickom kraji, no a tak bolo to zaujímavé, ale... Nemáme žiadne dohody, kedy aj tá náhoda v živote takto to prinesie. Bola to naozaj náhodička. Chcel som tu nechať aj Vlasta Plavucho, ale potom si vravím, že Bystričan, ktorému možno bije to bystrické srdiečko, ale dlho hrával vo Zvolene a tam zažil aj tie svoje také najlepšie sezóny, že by mohol byť, trošku by mohol niekomu nahrávať, tak nechcel som, aby to bolo taký nejaký konflikt záujmov. Pohode. Tak si to tu rozdáme len my dvaja medzi sebou. Čaká nás fantastické derby, na ktoré sa tešia všetci fanúšikovia a ty si v podstate služobne vo Zvolene, myslím si, že najstarší, takže pre teba tiež taká špeciálna príchod navyše. Tak je to stále vlastne s tou Bystricou také možno, že pre tých hráčov stále sa hrá o tie 3 body v tom zápase, viac sa nedá dosiahnuť, ale aj to okolie je to úplne náš berie, tí fanúšikovia. Musím povedať pravdu, že aj z vedenia to úplne ináč berú, čiže už sa ide na ten zápas s tým, že musíme vyhrať, hej, aj keď jasné, že je to šport stále v rámci nejakej fair play, ale je to brané proste stále, je to vybičované a každý chce vyhrať, nedarujeme si nič, takže sa veľmi teším aj na ten piatok. Čiže vravíš, že aj vedenie to tak berie, tak keby povedali chlapci nejaké prémie navyše. Alebo možno... tak by sa ono ľahšie korčovalo, ale bohužiaľ asi teraz v tejto dobe už sa to
možno nedá, možno niečo, aspoň cez telku, tak to poprosíme do tej kabiny, ale... Prosíme, ešte na čo navyše. Ale tak každý má za to podpísanú zmluvu odmenu, čiže je to naša robota a v piatok budeme hrať, či už budú tie prémie, ktoré, ak tak dobre nás pozera, dovtedy dá, alebo nie, takže my budeme sa snažiť a určite to všetko robíme preto, aby sme vyhrali. Možno nejaké prémie navyše dostane Custod Pedro, takže môže miešať jonťáky, potom možno z toho sú tie také krvavé oči, lebo v tomto, v takýchto zápasoch to zvykne bývať. Či tak už... dakedy sa tak zvrhne, no, alebo niektorí chalani tomu viac tak podľahnú aj tým tribúnám, aj tomu, ale niekto je taká povaha, že bere to trošku s nadhľadom a niekto proste sa vie tak vyhecovať, že potom v tom športe to tak nemyslí zle, ale tak sa stanú aj rôzne zranenia, čo bol vlastne posledný zápas. Také nepríjemné. Aj keď nemyslím si, že v tomto prípade, či to bolo až také naozaj zavinené, viem, že aj Máriovi Lunterovi to bolo v podstate ľúto, lebo bolo to také nešťastné zranenie. Nebývajú tam často také situácie, ale vždy z toho zápasu Bystrica Zvolen, Zvolen Bystrica, vždy z toho niečo vyjde a potom sa to masíruje v médiách a hráči si také... No na kavičky spolu nechodíte. Tak to nie, nechodím. S Bystričanmi nie, ako teraz sa tam aj pomenilo dosť tých chalanov, aj všade sú mladší. Niekedy aj prechádza zo Zvolena do Bystrice aj Peťo Friha, tam išiel, čiže mal som tam kopu kamarátov, teraz dneska zo dookonosti som sa stretol a hral som aj v Peťke vlastne s Bystričanmi. Ale takej v tom športe vidíte do toho súboju a neviete, čo ten protihráč spraví a možno, že aj Miro Hapšuda tam sa išiel buď otočiť alebo zabrzdiť, on už bol rozhodnutý, že ho ide napáliť, no bohužiaľ je to faul, čiže Mira to vyradilo na dlhšiu dobu z tej sezóny, čiže aj keď je to možno nezavinenie, ale tie tresty sú potom asi zaslúžené. Kto je u vás v kabíne taký najväčší hecovač, alebo možno kto tak dokáže proti tej Bystrici, keď sa ide hrať, tak kto dokáže tak najviac vrtať do vás, kto je taký? Neviem, mám tam možno nejaké tipy, ale som zvedavý, čo mi povieš ty. Nie, no tak teraz sa hovorím, že prišli aj úplne cudzí chalani, ktorí v tejto lige majú prvú sezónu, čiže pre nich bolo aj niečo nové, to prvé derby, keď sme išli do Bystrice a čo ostali chalani, čo hrávali, tak Škváro napríklad, ten si myslím, a pre každého je to taká rivalita. Predsa aj teraz Bystrica už sa ťa hore... Škváro asi zabudol, ako s Bystricou postupoval do najvyššej súťaže však. Áno. Ale... ale možno, že si ale ju tam dotiahol, aby ju potom mohol vlastniť. Aby boli tieto derby, aby jasné. Viac divákov chodilo aj niečo pomôže to klubu, vybere sa nejaké vstupné, takže asi on to robí z takého ekonomického hľadiska. Možno Radu Puliš, ten viem, že tiež... Áno, áno, tak každý to má sebe. Niekto možno, že to v tej kabine viac dáva na jeho, niekto menej. Ale hovorím určite aj Škváro a pre každého je to rivalita. A teraz, keď sa ešte Bystrica ťahá hore, sme vlastne susedia v tabulke skoro, takže každý bod je dobrý a v tomto derby je zlatý. Ono už sa to nalepilo aj na takých chalanov napríklad, čo prišli z Čech, lebo je, že aj Kamil Brabenec, že ten tiež si vie povedať bystrické, hej, takže už aj on, tak, nalepilo sa to na ňo. Tak možno podľahol tomu, keď to všade počuje, ale tak je to rivalita. Nič tým nerobím a je to odjak živa, takže určite to aj bude, kým stále tak to budeme hrať. Takže. Pre teba špeciálne možno v tom, že ty ako Zvolenčan, zase chalani tu, čo sú Bystričania, neviem ako to máš, je to necelých 20 km hore-dole. Keď už tu bol ten Mario Rod, tak košielku si kúpila v Bystrici alebo vo Zvolene. No aby som teraz povedal tak pravdu, tak sa mi zdá, že v Bystrici, takže... A možno, že Mario vo Zvolene. A možno, ktoré... sa to vymenilo, čiže som podporil Bystricu. Dúfam, že primátorka teraz nepočúva, ale... Hovorím, no mám tu veľa známych priateľov, je to blízko, čiže veľa sem chodím, ale ja sa do toho úplne niečo iné, ten zápas hrám za Zvolen, oni hrajú za Bystricu, čiže sa stretneme, pre každého je to derby a je to hlavne robota, hokej sa hrá na body, takže každý chce čo najviac bodov zobrať. To je asi jediná zhoda, ktorá medzi vami bola aj dnes, teda tie dve rovnaké košele, ale myslím si, že to, čo povedali, aj v tomto bude asi zhoda, pretože Mário povedal, že jednoznačne ideme vyhrať, vyhráme, Bystrica vyhrá, tak myslím si, že keby som teraz teba chcel na toto reakciu, tak asi odpovieš to isté, len s iným mestom. To sa ináč ani nedá povedať, asi každý športovec robí preto, aby vyhrával, bol čo najlepší a či už to je teraz je derby, sa bavíme pre týmto derby, ale
každý chce čo najviac bodov získať a preto vlastne my aj hráme ten hokej, aby sme vyhrávali a boli najlepší. Bystrica sa teraz chytila, ťahá takú šnúru troch zápasov. V sezóne im nešlo, mali také kolísavé výkony. Vy ste boli na špici tabulky, ale padli ste tiež nižšie, takže vy trošku máte problémy, máte deku na sebe a teraz všetci bystrickí fanúšikovia hovoria, no jasné, príde v piatok Zvolena, chytia sa na Komínov, ak nie na Bystrici. Tak neviem, či je to deka, no proste možno pár zápasov nám tam ušlo, či na trestné, alebo v predĺžení. Niektorí, ktorí nám už neprejde, už prehrávajú, ale boli to vyrovnané zápasy, či s Košicami sa na trestné 0-0 a na trestné potom Košice vyhrali v Trenčine v predĺžení. Tiež o gól sa vlastne prehralo a teraz v nedeľu posledný zápas sme vyhrali doma s Martinom, aj keď to bolo také ubojované, ale bohužiaľ také, každý už sa na nás viac pripravuje, viac bránia proti nám, čiže nám sa ťažšie presadzuje už aj tá ľahkosť v tom zakončení, čo sme taký dávali góly, tak teraz možno, že viac šanci potrebujeme na ten gól. Ale ničom nepodľahneme a teraz do Bystrice, že pri nej super pripravený a ako hovorím, jedno ako, ale zobrať čo najviac bodov. No dobre, no máme sa na čo tešiť, hlavne diváci, všetci fanúšikovia, opäť štadión bude, predpokladám, zaplnený do posledného miesta. Navzájom si máte čo vracať, pretože Zvolenčania brali z Bystrice body po predĺžení. Bystričania naopak, tí otáčali zápas zase vo Zvolene. Po nájazdoch vtedy rozhodol Mišo Hanzuš, ten sa práve chytil akurát na Zvolene. Tak bude to určite zaujímavé. No a ja dúfam, že príde čo najviac divákov, že tá atmosféra bude taká pravá hokejová, akú si derby zaslúži. Derby, ktoré nemá favorita. Pripomínam, že toto krásne derby Banská Bystrica Zvolen sa hrá pod Urpínom v piatok 17:30, takže tešíme sa aj my. Dovidenia.